Kiež by bol každý ako ty, Mikuláš. Kiež by sa každý staral tak pekne o ľudí okolo seba. No ďaká. Ako to ide? Čo ti poviem? Nemôžem si sťažovať. Už som mal byť vonku. Jak sa pozriem máme do očí? Čo? Ja mám povedať, že to spravil? Že teraz bude sedieť koľko? 15 rokov alebo koľko? Lojzo, dobrý chlapec. Robili sme spolu kšeft? Trochu to nevyšlo, tak radšej sedí, ako by mal bonzovať na kamaráta. To nebol bohviaký kšeft, keď sedí. Niečo vyjde, niečo nie, ale už sme múdrejší. A čo to bol za kšeft? Väčšina ľudí toľko zarobí za rok. Nikomu sa nič nestalo. Ty z toho robíš neviem čo. Bol tu jeden kšeft, už sa nebude opakovať. Celá dedina obdivuje toho vášho Mikyho. Chlapec z Telgartu, šofér autobusu a aký je zrazu veľký pán. Pritom všetci dobre vedia, ako sa k tomu dostal. Políciu vybavíme. Takže čo sa o vás hovorí, že sa hráte na mafiánov, to je pravda? Veľmi dobre sa vieme odmeniť. Aj to sa hovorí. Nepoznáš ich. Tebe sa to nejak netýkalo. Nemáš tam ani prachy, ani nič. Pekný biznis si vymyslel. Rodina. Na rodinu sa nešáha, kamarát. Vieš veľmi dobre. Aj za tebou budem takto plakať. Nikdy. Čo som ja zač, čo si kurva ty zač? My sa roboty nebojíme. Ani ty?